Poďte sa s nami vydať na našu farnosť Krušetnici, ktorá patrí do spišskej diecézy. Začíname kostolom svätého Michala Archaniela. Pri vstupe do kostola je tam aj pochovaný pán farár Imrich. Je tam nástenka. Ďalej tu boli Ignác Hrubý, Pavol Janáč, Ján Špiriak a teraz je to Jaroslav Majda. Tieto maľby namaľoval slávny slovenský maliar menom Jozef Hanula. Bol tu malý drevený kostolík, ktorý obstávali a vznikol tento. Je to kultúrna pamiatka. V kostole sú 3 zvonce. Zvonec svätej rodiny, zvonec svätého Michala Archaniela a svätého Jozefa. Pokračujeme ďalej a teraz je tu farská budova, kde bývajú kňazi. Ideme na našu krížovú cestu, ktorá sa nachádza pri penzióne Pohoda. Ak neviete cestu, je tu aj mapa krížovej cesty. Krížová cesta vznikla 16. júna 2022. Dôvodom vzniku bolo 430. výročie obce Krušetnica. Obec spolu s farnosťou pracovali na projekte, na tom sa podieľali i z poľskej družebnej obce Jelesnia. Dĺžka má asi 1,1 km. Každý rok tam chodí za 6 Krušetnica. Nechodíme sa tam len prejsť, ideme tam s láskou a úctou ku Kristovi. Toto je kaplnka patrónky Slovenska. Blízko vyhliadkovej veži sa nachádza kaplnka Sedembolestnej Panny Márie. Aby sme nezabudli na svojich blízkych, je tu cintorín našej farnosti Krušetnica.